Stredné Slovensko je regiónom s bohatou baníckou tradíciou. K najznámejším banským mestám nielen u nás, ale aj v Európe patrila Banská Štiavnica. Už v 12. storočí tu ťažili striebro, ale aj ďalšie druhy rúd. Pred 200 rokmi bola Banská Štiavnica tretím najväčším mestom v Uhorsku a centrom uhorského rudného baníctva. V roku 1735 založili v meste Banskú školu, ktorú o 27 rokov neskoršie povýšili na Banskú akadémiu. V čase najväčšej slávy sa stala centrom banskej vedy a techniky v Európe. Ekonomická prosperita sa odzrkadlila v rozvoji mesta a vo výstavbe nových, architektonicky zaujímavých objektov. Mnohé z nich sa podarilo zachrániť a dodnes zdobia historické jadro Banskej Štiavnice. V meste a v jeho blízkom okolí sú jedinečné pamiatky, ktoré vypovedajú o úrovni starodávnej banskej techniky a dôvtipe vynálezcov, ktorí tu pôsobili. Zaujímavou technickou pamiatkou je sústava umelých jazier, tzv. Tajchov. Voda z týchto jazier slúžila ako zdroj energie na pohon čerpadiel, ktoré odčerpávali vodu z baní. Pre jej jedinečnosť zaradilo UNESCO Banskú Štiavnicu do zoznamu chránených kultúrnych pamiatok ľudstva.